Stala sa nám výborná vec, keď sme točili čiaru. Časť filmu sa odohráva na hraničnom priechode. A ten hraničný priechod, existujúci hraničný priechod, je to vlastne slovensko-ukrajinský. Ale vzhľadom na to, že ten naozaj funguje, a tam sme teda točiť nemohli, lebo by sme úplne totálne paralizovali vlastne prechod, tak sme hľadali alternatívne miesto, kde teda urobiť tú hranicu a kde to natočiť. No a na obliadkách sme našli vlastne bývalý hraničný prechod, ktorý kedysi slúžil na tento účel, ale dnes už je nefunkčný. Je to medzi Slovenskom a Českom a je to na starom Hrozenkove. To znamená presne na opačnej konci našej republiky. Aha. A vlastne mali sme tam začať točiť jedného dňa a vlastne predtým, ako sme začali nakrúcanie, tak bolo treba upraviť tú hranicu tak, aby vyzerala ako tá slovenská a ukrajinská. To znamená, že nabehli stavači a 3 dní to tam celé premalovávali a dávali tam vlajky a všetko to tam bolo modro-žlté, lebo Ukrajina a teraz tie Európske únie a slovenské vlajky a neviem a rampy a tak. No a vlastne proste prišiel večer, kedy na druhý deň sa malo začať točiť a teda už to tam bolo celé naset dresované. A prosím pekne, v tento večer zrazu prišiel na tento hraničný prechod, pri ktorom bolo veľké parkovisko, na ktorom odpočívali kamióny. Jeden kamionista, ktorý proste pristavil ten svoj tyrák tam a v celý neistote vystúpil zo svojho auta. Pozeral sa, že kde sa to teda ocitol, nebolo mu to úplne jasné. A teda prišiel do miestnej krčmy, ktorá tam bola a hovorí tým babám, tým krčmarkám, že prosím vás, kde som? A oni úplne presne pochopili hru a hovorí, vubli, prečo? A on hovorí, že ja som bol v Ubli pred 6 hodinami. Idem. Obehol si zem. A oni teda hrali s ním chvíľu túto hru. A až po hodnej chvíli teda mu prezradili, že teda sa ocitol vo filmovej dekorácii. Chlapovi, podľa mňa. Za 4 hodiny okolo Zemegule. Ďakujem.